Pamätáte si naše Nintendo? Teraz ho Paťo ide vyhodiť do vzduchu a hodiť do na šúter. Počkajte. No, tak Paťo to je. Počkajte. Môžeš. Vedľa, jak tá hondola. Tak dávaj. Nevy sa trafiť do Nintenda. Nevy podarí. Nevy trafiť do šutru. Pato, ty šunker. No konečne. Našemu Nintendo sa rozbil displej. Troška je krásny. Však skúsime zapnúť. Počkajte, kde sa to zapína? Máme zle vstrčenú hnu. No, čo? No vidím. Nejde. A zvuk spravil. Pekné však. Ideme hrať. Tak určite. Tak, teraz idem ja. Čužiš, Jaro. Tak si bereme väčší šikor. Taký ostrejší. Nehač to na mňa. Jaké zabité. Ešte raz. A potom idem ja. Pozerajte na to. Je to hore, pani. Tak natačím ho. Jaké zabité Nintendo. Takže pokračujeme ďalej. Tuto Patko, Tápko, letal Dápko. No. Nevidia. Počkaj, približím to. No. Ní, to viem ja. Počkajte. No, Paťo, ideš. Neví sa trafiť proste. Jaký kruštes. Paťo, vyhoď úplne do vzduchu a hoď. No. No. Ty čokel, ideš. Jaký super kruštast. A kde je? No, tak Paťo hodí. Z neho vyletelo niečo. Naše Nintendo sa troška pokazilo. Ten displej je zabitý. Naše Nintendo prežilo vážne zranenie, tak ho ideme zapnúť. Vidíme, či pôjde. Ide. Ale na to, že crash displej a tuto je ďuročka. Dobre, ideme na to. To je moje Nintendo. Stoj. To bude bolej. Počkajte ešte raz. A potom idem ja, dobre? Áno. Počkajte, vyberem hru. Tu možno predám ešte. Pidu. Ježiš. Ukáž, Paťo. Ide. A tu sa presto zlomil tento základový doska. Tak ide Paťko. Takže Paťo pokračuje v kreši. Že jaký silný. Ideš. Nie o šúterker. Úplne silno jebni. No, Paťo, dávaj. No. Pato, pokakanej. Jaký letoun. Ukážte, počkajte. Niečo neštorú. Určite. Teraz sa stane niečo. No, určite. No, choď. No, Paťo, bež. Úplne silno, že už. Paťo, takto. Paťo, takto. Už. Wow. Ukáž. Počkaj. Ešte neotáčaj ho. Prekvapenie bude. Neotáčaj ho. Krisklo? Jaký pekný displej. A tu sa aj otvoril. No, tu sa aj otvorilo a ideme ho testnúť, či funguje. Ak funguje, dajte like. Ak nefunguje, nedajte like. Aj keď nefunguje, dajte like. No, tak skúsime. Je to na pol? Zlyhalo mu srdce. Ty kokso, škoda. Skúsime ešte raz. Budem nám smutno. Za Nintendom Game Boyom. Počkajte, ja ho skúsim opraviť. Ja som profesionálny opravár, Paťo. Hlavne Nintenda. Nie, Paťo, nešoukejme. Viete o tom, že Paťo je gay? A viete o tom, že Jaro je gej? No tak Paťo, ty máš čo hovoriť o sebe. Jak som si prdol. Do Paťovej huby. No. Tak test číslo 2. Poď Nintendo, poď. Kurňa, s Nintendom popípaným. Nejde už.
Ale toľko toho prežilo, že by si zaslúžil úctu. Pohřbíme ho TNTčkem. Dovidenia.